Príprava termitu, ktorá je zložená z oxidu železitého a hliníka. Všetky materiály musia byť práškové. Táto termická zmes je zložená z 2 lyžičiek oxidu železitého a 1 lyžičky práškového hliníka. Hliník musí byť práškový a nie celkom jemný púder. Termit si nasypeme na nehorľavú podložku. Dobre premiešame. Aby sme termit museli zapáliť, musíme vyvinúť veľmi veľkú teplotu, ktorú dosiahneme napríklad horiacim horčíkom. Sme nasypali zmes horčíka s chlorečnanom draselným. Odpálime všetko pomocou horiacej síry. Si tak sa ťa pýtam, či to môžeš robiť znovu.